Počkaj, ja teraz ani švabku nemôžem nájsť zrazu, že? Máš kremku? Prišiel nepravý čas. Mám manželku. Vedú sa tu. Ale radšej nekamerujte. No čo, keď risky to môžem, ne? Hej? Môj budky! Čítka! Slimky kraja, no? Trapas. Čo pani zdravotnička chutí? Chutí. Dobre, vaša pani manželka navarila. Čo tá? Výborné. Sme si to vyspievali. Sme šťastné. Taká večera môže byť každý večer, čo? Ďakujeme kuchárka. 6, 7 a moja obľúbená 8. Podobne svoje obchodné publikujú na 2 a to si tak sleduje, aby boli prekope a neboli pomiešané. Až neskôr, to vám potom povieme kedy. Už teraz. Máte nacvičené scénky, babi? To sa tešíme na vaše kreatívne nápady, čo ste vyzvolili s týmto vtipom. Tak, už si sadíme. A pamätáte si, o čo išlo v ranejšej scénke? Čau. Mami, ale vieš čo, ja som išla Eve pomôcť teraz s tou jej fyzikou. Tuto Ujo Ferrerovko píše. Vieš čo, Lucinka, nemusíš, už som sa to naučila, vieš? Kontrakcie času, dilácia výšky a zvyšovanie hmotnosti. Ježina, nechcem byť nikdy dospelá. Joj. To už prečo? A čo ja viem, lebo vy dospelí proste nikdy nemáte čas, však mami. A robíte sa múdre, keď mi úplne, že nie ste. No ty si nás zase prekúkla. Myslím, že by sme si mali dať seba zaprenie a tak by sme si mali nájsť viac času na seba a hlavne na vás. Mám seba zaprenie, čo nie je zlovna. No, kto mi vie povedať, ako sa volal mladší syn z rodiny? SJ, výborne, Baťa. Peťa, prebač. Ako sa volal ten veľký syn? Áno, výborne, obidve mena poznáte. Chceli pomôcť a zmenili aj jeho život a tým aj svoj. Vy otočite sa k jednej lavičke napríklad, alebo tak, aby ste boli pri sebe otočení. Počítajte!
Dnes sme boli na takej polovičnej celodenke. Aké stanoviska ste tam mali? Ako dlho ste museli plniť? Že sme si mali vybrať vtip a potom, že z toho máme urobiť scénku. Áno, podarilo sa vám vymyslieť nejakú scénku? Joj, mravce! Keby ste... Joj, mravce! Ešte, že ste moje deti, inak by ste vás všetkých pozabíjala. Tak, deti, vítajte na hodine slovenčiny. Dneska si napíšeme sloh o rodine. O rodine... Jej. Dve hodiny. Nech sa páči, pani učiteľka. Našenujem, dievčatá. Dovidenia. Konečne. 3 hodiny. Och, Deškové, to už napíš konečne. Počkajte, pani učiteľka, ešte som v polovici. V polovici? Veď mne už autobus išiel. Hore nohy. A že prečo ma bolia tie kríže? Deško, rýchlo, veď už aj upratovačka prišla. 3:30.